ináč pekne to zerko. A kto vyhral vlastne? Pavlinka celkovú a Bernina bola celkom o 3/10, ale menej. Už neho tam drží tú hlavu, lebo... Sa ukloní, sa stojí. A čo sa je u nej počať? Moc friško ide. Nie, na začiatku ma skoro zošupovala dole. Nie, tiež sme nacelali, prvé nacelali. Potom už začala ťahavá. Nebo vyskočila do vzduchu, keď sme, lebo tam to horné koleso na 40 miesta vyskakuje. Ušiel, ja som čakala, čo bude, jak som kúpila, ale nerýchlo bolo, tak už za ním. Ale je rýchlejšie. Dvaja dokopy, vieš. Ja by som normálne, ak by som sa neodvážila ináč, ale ešte na to vieš, tak sa jej to vodilo ináč. Ale je taký šát. 3, 4. Ona je taká, mám sa bojím si niekde, čo má byť. Čo tu sa nevieš ako vína? Plakala. Čo je plakala? Máš to iba. Jaj. Cena bola super. No lepa sa to. Daj sa bez konia, vieš? Ona, aj keď ju na sebe bez konia, ide na svete, tak hovorilo duši, že je vlastne ty normálne, že čo si ty vyšla od vzoru bez konia, či čo, že proste, že to... Kurva, aj s koňom. No proste im nedal, že či je normálne, prečo chodí bez konia, že už sa to opakovalo, že už to v živote nechce vidieť. Ale akože môžeš sa urobila to týkrát. Lebo A je že... doma. A to sa podľa mňa nebude. A že, lebo... Bože, mama, ja rozprávam. Lebo Nikola si zobrala jej sem to na týne, trezúne, tak ja ten Nikola mala počkať. No, sa to bude. To riti aj s koňom. Ten kontracel môže doviesť kontracel a dvojcička. Toto, čo sme štiepom robili, ja som toto bola štiepom. A vydržal. Nevydržal na to, nevydržal, ale to som už. Počúvaj, teraz to 3-krát urobila, vydržala až do C-čka. Ale to na Čikovi som tak sedela, že ja som tak bola návažená, tak to normálne si sedela. Ale on už teraz to už sám robí. No. Ja som vtedy tak držala, som im nedýchala. Odkrvené som bola kusečka. Na túto ruku sa mi tá, že išiel lepšie Čiko a hen tam, no tie rohy, mi toto tiež vždycky celá dobre, ale rohy. Ale drží ho tam dobre na tých oťažoch. Rodič a tréner. To je zlá kombinácia. Viem si predstaviť na ňom. Inak môžeš ísť kľudne na ňom, Andrea, keď chceš vyskúšať možno fakt toto. Som začiatku ľúbil. No. Si ide napred a aj vidíš. Škoňa. Si vás splácaš. Aj, to celé vychlo.
On je super. On je dobrý, len A to na polce. inak tam ho na výmenu zoberie za 7 000. Že mi pridá, že mi zlacní. Áno? Kde v tých Čechách? Nie, na Kusku. Ale zase tak, že mi zlacní toho, vieš, toho druhého na výmenu. Uvidíme. Ja horšieho konia od Robyho nezoberiem, vieš, takže... Ja som rozmahla. Super! Víš, ak ja som neto ešte.